Čaute ľudia, teraz idem zase pušovať voľa na Prestige 1. Tak chcem pušovať na Prestige 1, ale pušovať na 500 pohárkov. Dal som video, puším na 500, ale nepušol som sa teraz. Už dám na 100% 500 pohárkov. Tam môžete sa pozerať. Dúfam, že to dám na 100%. Tak idem dať play. Tak. Niekto tu má 14 prestížov. Jeden meeting raket. Teraz skoro zabil Frank. Nechápem, jak som to prežil. Kam? Ja si strašne bojím, že ma Jester zabije. Teda Starnova. Starnova ma ti zabije. Som teraz Starnova, ale prosím, že to nepokazí. Ja som zabil Jester. Nepokazí to. Ja sa nebojím teraz. Nech sa ma... nesekaj. Easy peasy. Za chvíľku vám ukážem ďalšie výhry. Ja som mal 25 HP. Chápeš? Ja som mal 25 HP. 25 HP. A posledná výhra a mám 500.